Milí přátelé, vážení fanoušci, já vás vítám u dalšího vysílání z Evropského parlamentu. Jak jsem říkala už minule, budu občas dělat to, že si budu zvát zajímavé a vzácné hosty. A dneska mám tu čest tady přivítat Katku rod Katarínu, rod Nevedelovou, ale Katka Katku, což je slovenská europoslankyně, která tady byla od roku 2009 do roku 2014 a nyní je s námi tady od roku 2022. Je to vládní europoslankyně, jestli to takhle můžeme říct za Smer, ale troufnu si říct, že je to i moje kamarádka a musím říct strašně pracovitá ženská, která tady opravdu dělá obrovský kus záslužné práce. Takže já jsem si dneska pozvala Katku a pozvala jsem si ji hlavně proto, protože my jsme tady, Kači, je středa, natáčíme to ve středu v únoru a my jsme tady si prožili obě 1,5 hodiny trapárny. Teď zrovna v Evropském parlamentu, kdy se diskutovalo o Slovensku a já jsem jako nezaujatý člověk vlastně vůbec nepochopila proč, tak jsem se tě vlastně chtěla zeptat, komu jste zase šlápli na kuří oko, že dokonce vyvolal debatu o Slovensku tady na půdě Evropského parlamentu. Komu zase vadíte? Takže v prvom rade ďakujem, že si ma pozvala do svojej relácie. Ja si to veľmi vážim, ja sledujem tvoje relácie na Slovensku. U nás máš veľkú podporu, takže ja si veľmi vážim, že môžem byť tvojim hosťom. A komu sme šlapli na petu? No vieš, ako to je, že u nás v Európskom parlamente sú takí krikľúni, my to hovoríme po slovensky, takí influenceri, ktorí si robia proste príbehy na sociálne médiá, robia videjka a tvária sa, že toto je to najdôležitejšie. A namiesto skutočnej reálnej práce iba vykrikujú a každého obvinujú z niečoho. A jedným z takých je aj pán Freund, ktorého tu všetci poznáme, tak zelený z Nemecka. V Nemecku sa im podarilo úplne rozbiť nemeckú ekonomiku svojimi nezmyselnými zelenými nápadmi typu zakázanie atomovej energie a podobne. A tento pán Freund, ktorého miluje napríklad portál Politico, takže on je akože veľmi vplyvný v Európskej únii, oni ho stále citujú, tak on sa rozhodol, že teda do koho si kopnem najbližšie, tak je to Slovenská republika. Tak išiel na Slovensko, urobil videjko z toho, potom to tu porozprával niektorým kolegom a nakoniec vystalo ale z toho celého debata o Slovensku, ktorá bola preto, že v Maďarsku máme voľby, ktoré budú o 2 mesiace. V apríli to je duben, po česky. A takže v apríli máme maďarské voľby. No a naša opozícia na Slovensku si vymyslela, že my akože vraj podľa nich berieme Maďarom pôdu na Slovensku, čo je absolútne nezmysel, totálna blbosť. Že my na základe Benešových dekretov a na základe etnického princípu, čo vy viete, čo sú Benešové dekrety v Českej republike veľmi dobre tiež, že my akože odoberáme pôdu, že teraz akože rušíme menšiny a že im zakazujeme rozprávať po maďarsky, podobné nezmysly. To začalo rozprávať Progresívne Slovensko, že musíme Benešové dekrety otvoriť a že treba tie vzťahy nejakým spôsobom poriešiť. Takže z toho vznikla prvá téma na Slovensku. Potom na základe toho Slovensko teda prijalo zákon, že nesmieme otvárať výsledky usporiadania vojny v Európe. Pretože pre nás je to téma, ktorá je veľmi dôležitá a ktorá je absolútne nedotknuteľná. Takže my sme prijali zákon, no a teraz pán Freund s kamošmi boli na Slovensku, s pánom Zdechovským, ktorého tiež máš veľmi rada, evidentne, ako veľa ľudí v Českej republike a na Slovensku, ten už je veľmi známy na Slovensku. Nepoviem, že populárny, je veľmi známy na Slovensku, tým si asi domyslíte, čo chcem povedať. A oni teda urobili na Slovensku takú raziu, že prišli sa pozrieť na nejaké projekty a povedali, že strašne mal porušení európskych noriem a všetkého možného, že to bola akoby druhá časť. A pán Zdechovský, ktorý túto debatu vlastne vyvolal tými svojimi neustálými útokmi na Slovensku, že vraz neužívame eurofondy, tak dnes napríklad to ani nie je, pretože je tuším v Bangladeži. Monitoruje nám volby. Nám je tu strašne pán dôležité. Zdechovský úplně nechybí. Možná nějaký příští monitoring voleb. To je strašne dôležité, áno, že v nejakom Bangladeži proste je on dneska. A on to ako už niekoľko mesiacov masíruje tú verejnú mienku a hovorí, že na Slovensku sa zneužívajú eurofondy. Do dnešného dňa nie je žiadne rozhodnutie, žiadne inštitúcie, ktoré by potvrdilo túto jeho domnienku. My sme samozrejme povedali, ak sú nejaké otázky, tak nech sa páči, veď my budeme spolupracovať s OLAFom, my budeme spolupracovať s Európskou prokurátorou, so všetkými. Zaujímavosťou je, že vlastne tie dotácie, o ktorých on hovorí, že boli zneužité a tie eurofondy, boli vlastne vyplatené aj vytvorené, zauditované za vlády, keď boli jeho kamoši vo vláde, nie my. Takže to je tiež veľká zaujímavosť tohto celého. Ale my sme povedali, že dobre, Slovensko spolupracuje s tým vyšetrovaním, nech sa páči. Lenže tuto prišla teda téma, že pán Freund sa rozhodol, že on teda potrebuje nejakú novú tému, tak zelení navrhli teda najskôr, že chcú tému o Slovensko o zneužívaní fondov. Potom to prebralo EPP, prebrali to Maďari, ktorí vidia v tých Benešových dekretoch veľkú tému na rozoštvanie slovenskej a maďarskej vlády v súčasnosti. A vlastne opozičné hnutie TISA, ktoré zaujímavo ani nevystupovalo v tej rozprave až na konci,
a pán Maďar, ktorý je poslanec Európskeho parlamentu, ale zároveň opozičný líder v Maďarsku, ktorý akoby ani nechodí už do práce, tu už ho vlastne nezaujíma Európsky parlament, už je maďarský premiér podľa neho. Tak oni vlastne požiadali ako EPP o túto rozpravu. A sama si to videla, to bola znúška nezmyslov, pretože na Slovensku sa, čo sa týka eurofondov, ak je niečo porušené, my hovoríme, že nech sa páči, nech sa to vyšetrí. Nikto nepovedal, že ideme niekoho kryť ani nič podobné. Vyšetruje to OLAF, vyšetruje to prokuratúra európska. Zatiaľ nie sú žiadne obvinenia, zatiaľ nie sú žiadne porušenia potvrdené, lebo všetko bolo niekoľkokrát auditované. A bolo to auditované aj z pána Odora, ktorý bol slovenským premiérom, ktorý tu dneska vystupoval a rozprával, ako to bolo všetko zle. Čiže ono to je všetko takové taká farizejství. Strašné farizejstvo, je to celé také vymyslené, celá tá téma. Ty si mala výborné vystúpenie, kde si to všetko tak pekne zhrnula. Mě to totiž jako pobavilo, protože já jenom, abych uvedla diváky do obrazu, já opravdu jsem jako vlastně netušila, co si pod tím mám představit a je hrozný, když po hodině a půl nevíš znovu, co si pod tím máš představit, protože my jsme dneska slyšeli, že Slovensko vyvlastňuje, porušuje práva národnostních menšin, zabavuje půdu na základě etnického původu a konfiskuje majetek. Tak musím říct, že teda tohle jsou ty hlavní, řekněme, fráze, které se tady dneska používaly, ale taky tady dneska nezazněl jeden jediný konkrétní příklad, jeden jediný důkaz, že se tak děje. A já na tom vlastně chci jenom i našim divákům ukázat, proč třeba točím i tyhle videa, proč jich točím tolik i na své sociální sítě. Protože tam se něco napíše do titulku, nebo se najde nějaký takovej zelený boreček, který prostě chce být zajímavý, hledá si téma, tak si ho vezme, řekne lež a ta lež se šíří jak lavina. A dneska tady v tom sále z těch, já nevím, 50-40 kolegů, co vystupovali, tu lež 20 europoslanců z různých zemí je schopno zopakovat. A to je jako, ale totál magořina, co se děje vlastně. A takhle se vlastně pracuje a takhle my to známe i v České republice, tak vlastně na to dojelo z části hnutí stačilo, byli jsme ti nejhorší, proruský narrativ a všechny tyhle ty ptákoviny, které se nikdy neprokázaly, neprokážou, jsou to blbosti, tak se takhle postupně dostávají do těch lidí. A musím říct, že mi to dneska teda fakt jako docela vyděsilo. Ale proto jsem se ptala na začátku, komu zase vadíte, protože jsem měla pocit, že je to jenom o tom, že vadíte, ale mě zaujalo. Keči, jak vy vnímáte na Slovensku právě volby v Maďarsku? Jak jsou pro vás jakoby důležité? Nebo... Sú dôležité, samozrejme, vnímame voľby u každých našich susedov, ako v Českej republike, v Maďarsku, v Rakúsku, ale samozrejme najtradičnejšie sú to české maďarské voľby, kde máme najväčších ako keby spojencov, alebo môžeme mať nejaké otvorené otázky, čo sa týka hlavne Maďarska. My sme veľmi radi, že po rokoch, 10 ročia, ktoré sme mali nejaké problémy, pretože na Slovensku je veľká maďarská menšina, je to asi 500 000 ľudí, asi 10% populácie, môžeme povedať, tak boli rôzne trenice. A môžeme povedať, že ja som z ľavicovej strany, zo sociálnej demokracie, zo Smeru. Keď boli sociálni demokrati v Maďarsku pri moci, tak vždy sme mali tie vzťahy najhoršie. A môžeme si o Orbánovi myslieť čokoľvek. Ako náhle nastúpil Orbán, tak sa dokázali tie vzťahy usporiadať do takého súčasného stavu, že my nemáme nejaké veľké otvorené otázky, že my sa vieme úplne normálne porozprávať. My sme postavili ďalšie mosty cez rieky, pretože slovensko-maďarské hranice sú z veľkej časti riečne. My sme postavili nové cesty, hraničné prechody sme opravili. My sme proste vytvorili oveľa lepšiu spoluprácu. Aj tá taká medzištátna spolupráca je na oveľa väčšej úrovni. Čiže my nechceme zasahovať do volieb v Maďarsku. Samozrejme, ani do žiadnej inej krajiny. Pre nás je to rozhodnutie ľudí, ktorí tam žijú. A veríme, že tie voľby dopadnú tak, že tieto vzťahy budú ďalej fungovať na najvyššej úrovni. Najlepšie sme mali štandardne s Českou republikou, potom na chvíľu to tam nefungovalo. My sme si to vyřešili, my už sme si našli to. Veríme, že sa to zase dostane, áno. Že sa to dostane do tých normálnych starých kolají a veríme, že aj keď v Maďarsku tie voľby dopadnú akokoľvek, takže budú proste tá ďalšia vláda, ktorá tam bude nastolená, bude vedieť spolupracovať so Slovenskou republikou, pretože pre nás sú tie vzťahy dôležité. A mrzí ma, že celá táto téma okolo Benešových dekretov a okolo toho, že Maďarom vyvlastňujeme pôdu na Slovensku, čo je ešte raz totálny nezmysel a vôbec sa to nedieje. A žiadne konkrétne prípady do dnešného dňa nikto nenastolil. Všetci, ktorí o tom hovoria, len rozprávajú, že niekde sa to deje, ale ja o tom nič neviem, pretože nikto mi to nepotvrdil. Ja som sa pýtala na vesnici říkalo, jedna paní povídala, víš, jak seděli ty babičky na těch lavičkách a než došla domů, tak si... Z toho, že jsi přišla v jednu, si přišla opila 8 ráno. Áno, ešte s tým si prišla, áno, presne. Čiže pre nás tie voľby tam sú dôležité, nezasúhujeme do nich, ale táto téma sa stala súčasťou predvolebnej kampane v Maďarsku, čo nás veľmi mrzí.
a používa maďarská opozícia, že aha, pozrite sa, že oni sú kamaráti, ten Fico s tým Orbánom a toto tu robia. A dokonca ten Blázon Freund, ten nemecký zelený, tam dneska rozprával v plene, že pri Maďarsku sme nedokázali zakročiť, nedokázali sme ich potrestať, tak pri Slovensku musíme potrestať to Slovensko a bez nejakého dôkazu, bez nejakých faktov musíme im zastaviť eurofondy a potom bude všetko v poriadku. A to je vlastne veľmi nebezpečné, lebo oni stále hovoria, že my sme tí zlí, vieš, ako vy ste boli v Čechách, vy ste boli všetko proruské, neviem čo všetko, tak my sme akože tí prorusky takisto, vraj ako Slovensko, čo je totálna blbosť, lebo my sa snažíme spolupracovať s každým a snažíme sa viesť ako keby dobrú zahraničnú politiku s každou jednou krajinou, vrátane Ruska, Číny, ale aj Spojených štátov so všetkými. Myslím, že Spojené štáty sú zlé, lebo už sa rozhodli, že proste Spojené štáty už tiež nepatria do toho dobrého klubu. Tak jednoducho tá politika ako keby tu vadí niektorým. Potom nás obvinujú z niečoho, že my sme akože akýkoľvek, čo vôbec nie je pravda. A na základe toho sa rozhodnú, že to, čo my povieme, nie je dobré a že teraz nám musia ako odobrať eurofondy. A nebezpečné to je v tom, že tomu Maďarsku, oni tak, to, však to sama vie, že tu sú stále také pokusy, že článok 7 a proste poďme a zoberme im hlasovacie právo. Tento týždeň vyšla v Politiku, čo je veľmi vplyvný portál, ktorý píše o európskej politike, niekoľkostránové analýzy, články, ako ideme prijať Ukrajinu do Európskej únie na budúci rok. Lebo Zelenský povedal, že ak ich nepríjmeme, tak oni nepodpíšu mierovú zmluvu, lebo oni potrebujú ten cukor pre tých ľudí, akože potrebujú to dobré niečo, že to je to členstvo v Únii, čo im vykompenzuje to, že budú súhlasiť vlastne s ukončením bojov a skončenie vojny s Ruskou federáciou a že preto my to ako keby musíme urobiť. A na to už boli také naviazané ďalšie veci, že no, Maďari to budú blokovať, takže Maďarom zoberieme hlasovacie právo a rozhodneme bez nich. Čo je strašne nebezpečné, pretože európske právo, európske zmluvy a vstup do Európskej únie nie je len taká vec, čak to v Čechách ste si zažili my na Slovensku. Veď to musíš spĺňať proste podmienky, čo Ukrajina úplne že nespĺňa. A oni teraz normálne, reálne tu pripravujú v Bruseli, v Európskej komisii nejaký návrh, ako to urobiť, že nejaký nový typ členstva, ktorý bude úplne v poriadku a vlastne ani nemusí s tým každý súhlasiť a ten, kto nebude, tak tomu zoberieme hlasovacie právo. Čiže začali s Maďarskom, predpokladajú, že my s tým nebudeme súhlasiť, lebo je to totálna blbosť. Takže toto celé môžeme vnímať aj tak, že to je ako keby ďalší útok na ďalšiu krajinu, ktorá potenciálne môže byť problémová. A že oni pre tú Ukrajinu chcú robiť čokoľvek, však to tu počúvame roky, ako sedíme v tomto parlamente. Každá jedna plenárka, debata o Ukrajině. Je to prostě taková příprava toho, že a já myslím, že za chvíli se do tohohle, a já si troufnu říct VIP klubu, Orbán, Fico přidá i Česká republika, protože i my budeme asi ti troublemakeri, pevně věřím a doufám, protože ta naše vláda, nebo ti, kteří nám dnes vládnou, to slibovali v těch volbách, říkali, jak všechno bude jinak, jak neodsouhlasí ETS 2, jak prostě nebudeme pokračovat v tom šílenství. Takže za mě bych byla ráda v tomhle vašem VIP klubu a tak možná se taky dočkáme v České republice zase nějaké vykonstruované kauzy, kterou budeme tady potom řešit a Zdechovský bude stát na piedestále a bít se v prsa, protože tady bude kolegům vykládat, jakým způsobem a co se u nás děje. Přitom to byli zdechovští lidovci, kteří podporovali vládu, kde prorůstal organizovaný zločin do vlády v rámci dozimetru. My máme za sebou kampeličky, my máme za sebou bitcoiny, což jsme úplně unikátní. Takže je fakt, že oni vždycky, já mám pocit, že čím větší průsery mají oni, tím větší kraviny si umí vymyslet na ty druhý, jakoby, jo. Ale možná se tady dočkáme toho, že už nebudete jenom vy, ale že se ještě jako to rozšíří o ty Čechy, takže se to každý té zemi budeme bavit tak jednou za rok ztrácet čas a my vám v tom pomůžeme. No, víš, jako, my by sme chceli, aby ste boli v tom našom klube, lebo čím väčší ten klub, tak tým viac máme sily a verím, že sa k nám pridá okrem Českej republiky aj Poľsko, čo skoro, že sa to tam zmení, lebo už vidíme také trošku zmenu tej politiky, čo sa týka Ukrajiny, ale všeobecne také trošku iné nastavenie a veríme, že v tých iných krajinách sa prebudia tí ľudia, že budú vidieť, že proste nemôžeme tú úniu nechať len tak, aby si išla tým samospadom, to úplne absolútne zelenou politikou, tým absolútne proukrajinským nastavením, že budeme myslieť na vlastných občanov, na vlastných ľudí, na vlastné firmy, na vlastný priemysel, na vlastnú sociálnu politiku, na ktorú zabudáme v poslednej dobe, lebo my tu všetko tlačíme teraz do zbraní a zabudáme na to, že tu máme nejaké sociálne projekty alebo že nejaká podpora regiónov. To už v najnovšom rozpočte veci ho čítala na budúce obdobie. Máme, že to netreba ani poľnohospodárom, ani sociálne, ani regionálne a všetko ideme dávať na obranu, lebo to je najdôležitejšie. A čo budú vy to máte také pekné, že co budú tí ľudí žrát? No. Proste neviem, či to nie je neslušné v češtine, dúfam, že nie. Ne. Nemyslím to nejak neslušne, ale jednoducho to je proste tam, kde sme sa my dostali ako Európska únia.
A tam jsme se dostali i tím, my jsme o tom hlasovali dneska vlastně, o té šílenosti. Dneska nebylo moc hlasování, dneska to byla taková pohodinda, 20-minutová, ale za to naši kolegové stihli odhlasovat, musím říct, že my dvě ne, nebo ani celý směr ne, ani samozřejmě Ondra dostal, proto nehlasoval, ale další půjčku Ukrajině, a to tentokrát 90 miliard eur na 2 roky, je to půl na půl. A co je na tom šílené, jenom z České republiky proti tomuhle hlasoval vlastně pouze Ivan David a my dva s Ondrou. A tuším, kolega Staněk se zdržel, teď nechci kecat, já to ještě dohledám, ale bohužel i současná vládní strana to podpořila. A těch 90 miliard je vlastně půjčka. My si půjčujeme na to, že půjčíme, což už je jako úplně psycho. Ale vím, že byste proti tomu taky hlasovali, takže jak to vnímají na Slovensku? Přesně tady ty všechny půjčky, záruky, nesmysly, které dáváme. Není možná i tohle to, proč Fico je, jako jeho třeba občas poškádlit nějakými vylhanými kauzami, protože si jako jeden z mála zatím dovolí říct, protože vládní Smer proto nehlasoval. Vládní hnutí ANO proto dnes hlasovalo, takže možná i tam vidím trošku rozdíl. Teď si nechci rýpať, ale jenom konstatujú fakta. No, my dlhodobo kritizujeme tie peniaze, ktoré idú na Ukrajinu, veď videli sme koniec koncov, že sme mali pravdu, že my sme mali podozrenia, ktoré tam vyvstávali, že však to bola najviac skorumpovaná krajina, o ktorej sa stále hovorilo, že ako skorumpované, zrazu prišla vojna a tá vojna vyriešila všetko. A už tam žiadna korupcia na tej Ukrajine podľa nich nie je a všetko je v poriadku. A komisia dala krásne stanovisko, že oni eliminovali korupciu na Ukrajine. Hops, trvalo to asi rok a pol. A zrazu sa tam prišlo na to, že tá korupcia bola na úplne najvyšších miestach Zelenského vlády a že jednoducho to vôbec nie je pravda. A my dlhodobo hovoríme, že nemôžeme tam iba spať peniaze, že my keď chceme nejaké, my samozrejme spoločné projekty podporujeme. Napriek tomu, čo všetko o nás hovoria, napriek tomu, ako kritizujú Fica za postoj k Ukrajine, slovenská vláda je jediná, ktorá urobila z celej Európskej únie 4-krát rokovanie vlády spoločne s Ukrajinou. My máme spoločné cezhraničné projekty, pretože s nimi susedíme a to máme iba 94 kilometrovú hranicu s Ukrajinou. Sú ďalšie krajiny ako Pobaltské a ostatné, ktoré ale doteraz neurobili poriadne akože nič v tejto súvislosti. Čiže my napríklad sme jediní, ktorí s nimi naozaj konkrétne pracujú na takej tej ľudskej úrovni, že riešime hranice, prechody, pracovníkov, spoločné projekty na nejaké cesty a podobne. My tam máme napríklad letisko Užhorod, to je zaujímavosť. Užhorod je dnes tak, cez tú vojnu sa toľko ľudí prisťahovalo do Užhorodu, čo je vlastne na hranici akoby Ukrajiny a Slovenska, na ukrajinskej strane. Tam sa prisťahovalo tak veľa ľudí, že proste ono narastlo to mesto na obrovskú metropolu. A je tam napríklad letisko a letisko Užhorod prilietávajú lietadlá cez slovenské územie. Tak napríklad teraz máme perličku, že oni teda, keďže je tam tak veľa letov a všetko, tak teraz chcú, aby sme pokosili stromy na našej strane, lebo nemôžu pristávať lietadlami. Lebo tá hranica je naozaj tak, že to tá vlastne pristávacia dráha začína takmer na tej slovenskej hranici. Čiže my tam máme akože skutočné veci, ktoré s nimi riešime, ale čo sa týka nejakých úplne biankošekov a peňazí, si nemyslíme, že to je dobré riešenie. My dlhodobo toto kritizujeme, my nechceme byť súčasťou žiadnych požičiek a vôbec sa nám nepáči to, že Európska únia dnes už veľmi zadlžená, pretože sme si na riešenie covidu požičali peniaze na tieto nové New Generation EU a tieto hlúposti, ktoré tu boli však dobré. Niektoré veci boli dobré. A všetci tu riešia, neviem, či u vás je tiež plán obnovy, sa to volá, u nás je to plán obnovy na Slovensku, čo všetci hovoria, ako to treba čerpať. To sú skvelé reformy, ktoré budeme robiť. Málo kto hovorí, že polovica tých peňazí sú vlastne požičky, ktoré budeme splácať naspäť. A že celé tie peniaze, ktoré máme vlastne požičané, je asi 800 miliard eur. My sme na to teraz zrazu, že však pre Ukrajinu vezmeme, hej, však pohodička, lenže celý európsky rozpočet je naplánovaný na ďalšie obdobie na 2000 miliard približne. Teraz si vezmite, že 800 sú len tie požičky, ktoré sú na New Generation EU a teraz budeme 7 rokov v tom rozpočte, každý rok 10% európskeho rozpočtu pôjde iba na splátku požičky. Že to sú obrovské peniaze a tu sa všetci len tak akože nadchýnajú, že dajme im ďalšie, veď oni potrebujú, veď my nemusíme. My môžeme zatlačiť a môžeme povedať, že choďte sa konečne dohodnúť. A nie ešte na to súhlasiť so Zelenským, ktorý povie, že my sa dohodneme, len ak nás vezmete do EÚ a potom budeme čo robiť? Kde pôjde celý európsky rozpočet? Kde pôjdu všetky naše priority? Budeme tam obnovovať nejakú zničenú krajinu, ktorá absolútne nesplňa žiadne podmienky a je to strašne nefér voči tým ostatným krajinám, napríklad ako sú balkánske štáty, ktoré, ale ako Československo,
Česko a Slovensko, ktoré vlastne tiež sa snažilo súčasťou Európskej únie stať. Všetky tie reformy, ktoré sme museli robiť, všetky tie ťažké kroky. A ja viem, že je tam vojna, ale vojna nie je dôvod, aby sme tú krajinu prijali do Európskej únie, aby oni sa cítili lepšie. Proste sú veci, ktoré my pre nich robíme a tu zase dneska zazneli také slova, keď tam sa stávali kvôli tej požičke tí kolegovia, ktorí tam zase splietali, také, že akože je to naša povinnosť a je to proste také akože skvelé a musíme, lebo my nemusíme. My nemusíme to robiť. My sme išli porušiť zákon, aby sme zobrali Rusom nielenže úroky z aktív, ktoré majú v našich bankách, ale samotné aktíva, samotný majetok Ruskej federácie sme chceli vziať a dať ho Ukrajincom, lebo my sme sa rozhodli, že je to lepšie. Našťastie, tí, ktorí to blokovali, bolo napríklad Slovensko, hej, Slovenská republika a nakoniec aj Belgicko, ktoré nakoniec nikto nedonútil, aby to urobilo, chvála Bohu. A potom prišli právnici komisie, ktorí povedali, že sakra, že fakt to nie je v súlade s právom, fakt to nie je v súlade s medzinárodným právom a fakt to môže byť obrovský problém. A zase sme si chceli na krk zobrať ešte ďalšie peniaze. Čiže my toto nepodporujeme. Biankošeky a proste podporu štátneho rozpočtu Ukrajiny, akože prečo? Kde sú naši občania v tom celom? To je náš problém. Jo, já jsem tady taky nikdy nezažila, že by třeba na energetickou krizi jsme tady dělali speciální půjčky a balíčky a pomáhali jsme lidem s tím, aby vůbec si mohli zatopit a tak, ale je evidentní, že tohle se děje a evidentně se bude dít dál, protože v budoucím rozpočtu Evropské unie je vlastně 100 miliard na rekonstrukci Ukrajiny, to už tam máme pevně dano z těch 2000 miliard, což je jako samo o sobě šílenství. Takže jo, ale jenom jsem na to chtěla upozornit, protože občas to vlastně přejde tak jako, že se neřekne, nevím, jako možná řeší vaše nesmysly v médiích, ale to, že tady jako jsme v tuhle chvíli, nebo ne my, ale znovu opakuju, naši kolegové zadlužili tu zemi touhle, nebo zadlužili Evropskou unii, potažmo každou z těch zemí takhle obrovským jako balíkem peněz, tak je vlastně absolutní šílenost. Já jenom uvedu na pravou míru, abych někdo neřekl. Proti tedy byl Ivan David a my s Ondrou a zdržel se pan kolega Staněk z přísahy, jinak všichni byli pro z České republiky, takže i vládní strany, tak uvidíme, nevím, možná to v programu neměli, ale možná pan Babiš slibuje, že také čeští občané jsou na prvním místě, tak bych si moc přála, aby to tak bylo i v téhle věci a místo peněz, které budeme posílat na Ukrajinu. Ty peníze šly tam, kam potřebujeme, to znamená dneska školství, zdravotnictví, důchodový systém, který máme jako totálně v háji po té bývalé vládě, takže pojďme se o tom bavit. Ještě jednu věc jsem chtěla otevřít, Kači, protože u nás je to velké téma a já to na tom Slovensku tak úplně jako téma nevnímám, ale možná mi řekneš opak, a to je ETS 2. U nás vlastně ty vládní strany se zavázaly, že ETS 2 nebude, objevíme, jak to je schválená, některé státy už přijaly, takže se bavíme tady reálně o nějakém odkladu, snížení. Asi my dvě se shodneme na tom, že nechcem, aby byla, ale aby toho nebylo málo, tak té ETS 2 přibyl ještě nový klimatický cíl. Včera opět šílené hlasování tady frakce lidovců a socialistů a dalších šílenců, kteří nám to teď vládnou, o tom, že budeme mít klimatický cíl na 90% ještě v roce 2040. Vy máte spočítáno, co to na Slovensku udělá? Takováhle blbost? Nebo respektive jako mluvíte o tom, co to může znamenat? Mluvíme o tom dosť intenzívne, pretože u nás je veľký odpor občanov voči zeleným politikám Európskej únie, lebo vidíme tie dopady, ktoré to má. A my sa snažíme upozorňovať aj ako vláda na to, že treba sa spamätať. Robert Fico poslal takisto Ursula von der Leyen list, ktorý bol otvorený, kde hovorí teda o tom, že by sme mali pozastaviť niektoré zelené politiky a ciele a navrhuje, aby sa ETS 2 jej účinnosť posunula o niekoľko rokov, aby sme dali tým firmám, nie len na Slovensku, ale v Európskej únii, možnosť nadýchnúť sa, aby sme tie regulácie, legislatívu, ktorá je proste príliš zelená, príliš reštriktívna, aby sme ju pozastavili jej fungovanie. My tu konec koncov stále hlasíme kvôli deforestácii, odlesňovaniu, stále posúvame legislatívu, lebo vidíme, že nie sme schopní a tie firmy nie sú schopné plniť tie ciele, ktoré tam máme. Takže takto by sme to mohli urobiť aj v tých ostatných. Môžeme hovoriť o spaľovacích motoroch, kde sme sa dnes dostali to len pár rokov. Že vidíme, že nie sme schopní to spĺňať a máme tam ako keby také tie body, kde máme prehodnocovať, či to je dobré. A my si myslíme, že by sme to mali urobiť pri viacerých tých zelených iniciatívach, vrátane ETS 2. Klimatické cieľo, že 90% redukcie emisí oproti roku 1990 do roku 2040 je proste strašný cieľ. Dobré je, že bolo tam 100%. Dnes je tam 90, ale stále to nie je akože realistické. Já mám pocit, že tam těch 100 dají jenom proto, aby nemuseli, víš co, kdyby tam dali na začátku 80, tak možná skončíme na 60. No. Když to oni tam prostě to, já fakt tahle hra s číslama mě hrozně vytáčí, jak jsem dlouho dělala v tom NV výboru, vždycky někdo přišel, dal ty čísla, se zeptala, jako, jak jste k ním přišli, on říkal, no mi se líbí.
Ano. Takže někomu se prostě líbilo 100, tak teď bude říkat wow, tak jsme na 90, vlastně můžete být vděční a můžete se nám klánět, že už máte jenom 90. Ale ty dopisy určitě budou důležité a máme před sebou Evropskou radu, tak uvidíme, co i oni vymyslí. Oni tu majú vlastne vo štvrtok teraz neformálku, kde majú presne riešiť konkurencieschopnosť a budú sa zaoberať aj presne týmto. Lebo teda komisia najskôr sľubovala, že bude menej zelenej politiky, potom sa nechali nejak ovplyvniť. Napriek tomu bolo niekoľko tých omnibusov, keď sa zjednodušila niektorá časť legislatívy. Stále to nie je dosť. Pre nás je to veľká téma aj preto, že u nás tie ETS dvojky alebo ETS ako taká, čiže emisný systém alebo systém obchodovania s emisiami a tie povolenky. U nás spôsobili napríklad aj to, že my sme mali jedno z najväčších výrobní alebo spracovaní hliníka v Európe, Slovalko. Slovalko, obrovskú firmu, ktorá investovala veľké peniaze do modernizácie. Proste ten závod je úplne úžasne ako keby dobrý na túto dobu, že naozaj to vie vyrábať veľmi vysokú kvalitu a Európska únia to potrebuje, lebo hliník je surovina, ktorú treba ako keby stále pre nejaké, aj pre priemysel, ale všeobecne. A my sme museli zavrieť túto firmu, teda tá firma je súkromná, samozrejme, zavrela svoje brány práve kvôli týmto zbytočným zeleným politikám Európskej únie a teraz rozmýšľame, že ako naštartovať znova tú výrobu. Potenciálne je to možné, ale musíme to akoby tú legislatívu zmeniť. Čiže my hovoríme aj o tejto konkrétnej firme, ale hovoríme všeobecne o tom, že vidíme, čo sa deje v tom automobilovom priemysle. Dnes sme schvaľovali podporu pre Belgicko, kde Audi muselo zavrieť svoj závod a prepušťať zamestnancov. Vidíme, že v Nemecku, ktoré nikdy vždy prepustilo alebo vždy to zrušilo v nejakej inej krajine, dnes vidíme, že aj v Nemecku zatvárajú niektoré fabriky. A Nemecko je proste motor ekonomika Európskej únie, čiže ak títo obrovskí majú problém, či potom my menší, ktorí sme na nich závislí, tak jednoducho musíme sa spamätať a my to teda hovoríme na všetkých fórach, hovorí to aj ten Fico, za toho veľa kritizujú a potom v zákulisí mu povedia, že dobre, že si to povedal, lebo my to povedať nemôžeme a my ťa vlastne nakoniec podporíme a podržíme, ale proste niekto si to musí vyžrať. A je to hrozne nefér. Ale ukazuje sa, že sme zase mali pravdu a že tú pravdu máme v podstate stále. Ako sme ju mali pri migračnej kríze, kde sme boli tí zlí, ktorí hovorili pred 10 rokmi, že nemôžeme tých migrantov vítať otvorenou náručou, že jednoducho nemôže tá politika fungovať. A po 10 rokoch to, čo by sme hovorili od začiatku, je vlastne politikou EÚ. Ešte nie je úplne dokonalou, ale je. Ale nikto už nepovie, že OK, že zostalo nám len to, že sme ten enfant terrible, to zlé dieťa, ktoré treba pokarhať, ale že sa nakoniec ukázalo, že vo všetkých tých krokoch sme mali pravdu, tak to sa dnes ukazuje v tom ruskom plyne zakázanom, kde už komisár pre energetiku, tak platí to asi mesiac a pol. Táto úžasná legislatíva, ktorú my sa snažíme zastaviť a dávali sme ju na Európsky súdny dvor, zastavenie tejto legislatívy, zákaz dovozu z Ruska vlastne plynu a ropy a naši úžasní kolegovia zo slovenskej opozície dali, že aj jadrové palivo. Čo tam na tom, že slovenské elektrárne fungujú na tom jadrovom palive z Ruska, treba to zakázať. Tak vidíme, že ani to ešte nie je poriadne v platnosti a už tu komisia zrazu prišla na to, že je miné, že pre Boha a teraz my, keď nebudeme dovážať z Ruska, tak nemáme to tak vytvorené, aby to všetko fungovalo odinakia a tí Američania sa teraz zbláznili, oni nám to nepošlú a my čo tu budeme robiť? A budeme závisli na Amerike, čo sme podpísali 750 miliard, že to odtiaľ dovezieme plyn z Ameriky. Ale Donald Trump potom, čo všetko robí voči Európskej únii, nám príde, že to nie je úplne možno ten najdôveryhodnejší partner. A proste vidíme, že sa tu stávame závislým na niečom úplne inom. Tak si vymysleli, že však treba zakázať úplne celé fosílne paliva. Ale našťastie ešte stále môžeme, ale vidíme, že tie rozhodnutia, že my ich príjmeme s našim odporom, potom sa ukáže, že zase sme mali pravdu. Ako tie ruské aktíva, že my sme hovorili, že to je protizákonné a oni nám to tvrdili, že to nie je, to je super nápad a treba to urobiť a potom prídu právnici, ktorí povedia, že fakt je to protizákonné a nemôžeme si to dovoliť urobiť, tak ostane ticho. No jasné. Úplne ticho. A úplně poslední otázka. My máme u nás takový směšný aktivistický spolek, jmenuje se Milion chvilek pro demokracii. Má krásný název, organizuje u nás demonstrace. Ono jim totiž nevadilo, když premiér tahal peníze z těch kampeliček a když jsme měli ty dozimetry a ministr práce a sociálních věcí nám chodil chlastat, když se u nás stala ta největší katastrofa, když se tehdy střílelo na fakultě a podobně, tak nám Jurečka pařil na vánočním večírku, ještě o tom lhal a tak. To bylo v pohodě, ta bývalá vláda, to je prošlo úplně všechno. A Milion chvilek vznikl vlastně za té bývalé vlády Babiše, to znamená před těmi 4 lety, 5, dělal ty velké demonstrace na Letné a teď se k tomu vrátil, protože už opět mají ty správný, který můžou kritizovat a už opět ty peníze investujou do toho... Do té demokracie. Do toho, aby ji chránili. Vy máte taky na Slovensku nějaký takový obskurní spolek, který... Ale bacha, oni jsou jako velmi profesionalizovaní, oni mají jako
vytvořený systém svých podporovatelů, oni různě jim posílají plagátky, tisknouci, jsou v různých městech. Jakoby to oni zase jako to všechna čest. Také akože aktivistické rôzne hnutia. Máme takých, čo podporujú Ukrajinu, ktorí sa potom transformovali na to, že tie zaukrajinské protesty proti vojne sa zrazu transformovali na to, že boli protesty proti Ficovi a vláde a bolo také strašne nenápadné a ľudia im proste spali peniaze, že oni idú tam pomáhať Ukrajincom. A potom, keď si otvoríš tie webové stránky, kde akože je transparentný účest, tak sa nehambia tam napísať, že vlastne 10% peniazy, ktoré ľudia pošlú, je ich akoby poplatok za to, že to spracujú a že to ďalej prerozdelia, tak a to sú obrovské peniaze. To akože hovoríme o desiatkách tisíc eur, ktoré tam oni takýmto spôsobom úplne otvorene nechávajú pre seba. Áno, máme tam samozrejme Sorosovú nadáciu, otvorené spoločnosti a podobné aktivistické hnutia. My máme aktivistické veľa médiá na Slovensku, ale tie demonštrácie to sa tak z času na čas robí, ale vieš, záleží na počasí. U nás záleží na počasí. To vždy. Že keď je akože veľká zima, tak nepôjdeme demonštrovať. Potom, keď už je pekné počasie, tak ideme. Máme happening, tam prídu ľudia s kočíkmi a teraz proste sa postavia na nejaké námestie a tam potom vykrikujú. A u nás sú veľmi aktivistickí herci na Slovensku napríklad. Taky máme to své herce. Je. Ano, a potom sú naštvaní, že oni tam vykrikujú, rozprávajú na ministerku kultúry a rôzne veci, ak všetko nefunguje na vládu a potom sa čudujú, že keď potrebujeme ako keby zmeniť nejak štruktúru v niektorých divadlách alebo štátnych inštitúciách, tak že sa stanú súčasťou tých ľudí, s ktorými sa ďalej nepočíta. Tak ja neviem, keby ste vo firme protestovali proti, ale že otvorene a veľmi nechutne protestovali proti svojmu zamestnávateľovi a potom sa budete čudovať, že ten zamestnávateľ s vami ďalej nepočíta, tak akože asi to neviem, či tak nejakú tú logiku to postráda. Ale to ti naši herci se nakazili těch vašich, jo, protože je to možné, my teď máme taky takové ty VIP herce, kteří nám vykládají, co máme dělat, jak to máme dělat a co si máme myslet hlavně a jestli si myslíme správně, a když si myslíš jinak než oni, tak si rozhodně myslíš špatně. To jsme si teď zažili, ale my teda máme tuhleto jako jednu velkou, tak vy jich možná máte míň, ale myslím, že je to podobně děláno a určitě, oni spolupracují. Jakoby, mě spíš jako velmi pobaví vždycky, že ve chvíli, kdy my jsme třeba dělali demonstrace, já jsem se jich účastnila, každé té demonstrace na Václaváku proti zdražování energií a proti všem těmhle věcem, co se za Fialy děli, tak ty média třeba u nás o tom vlastně v podstatě neinformovala, když to teď jako cokoliv udělá Milion chvilek, tak je tomu dán pozornost. No ale tak je evidentní, že tu nejenom historii, možná i budoucnost máme stejnou. Já si budu přát, aby ta budoucnost byla o tom, že budeme mít odvážného premiéra, který stejně jako Robert Fico bude psát dopisy, ale jeho poslanci budou také hlasovat tak, aby to odpovídalo zájmům a potřebám České republiky. Já se s váma pro dnešek loučím, moc děkuji Kačce za to, že s náma tu půl hodinu strávila a budu se těšit zase příští plenárku. Ďakujem veľmi pekne aj ja.